Je to také zlé? Ozval som sa. Nevravím, že je to zlé, ale nie je to ani dobré, veru nie. Vôbec to nie je dobré. Koľko potrvá, kým sa to opraví? Kto vie? Možno deň, možno týždeň. Najprv musím zistiť, čo je vo veci. Ak je to niečo jednoduché, žiadny problém. Ak nie je, možno budeme musieť objednať nové diely od dílera a to môže chvíľu trvať. Znelo to ako seriózne zhodnotenie situácie. A vzhľadom na to, že o autách nemám ani tušenia, videlo sa mi, že mu tú prácu musím prenechať, bez ohľadu na to, koľko to potrvá. Tom, ktorý tiež nebol žiadny mechanik, s takýmto riešením súhlasil. Všetko v pohode, ale čo budeme robiť, kým dvaja alovia vzkriesia náš chorý motor, keď sme takto zostali trčať na bočnej ceste vo vidieckej časti Vermontu? Jedna možnosť bola prenajať si auto a pokračovať v ceste do Burlingtonu. Potom stráviť týždeň s Pamelou a Oldsmobile vyzdvihnúť pri návrate do New Yorku. Alebo si jednoducho prenajať izby v miestnom hoteli a kým nám neupravia auto, tváriť sa, že sme na dovolenke. Na dnes už mám šoférovania dosť, povedal Tom. Mali by sme sa niekde zložiť, aspoň do zajtra. Ja som súhlasil. A čo sa týka Lucy, tej tichej, ostražitej Lucy, iste si viete predstaviť, že vôbec neprotestovala. Al senior nám odporúčil 2 motely v Newfane, v dedine, cez ktorú sme prešli a ktorá leží asi o 15 kilometrov ďalej. Zašiel som do ich kancelárie a zavolal som na obidve čísla. Ale ukázalo sa, že nikde nemajú voľné izby. Keď som to povedal ostatným, Al senior sa zatváril rozhorčene. Ach, tí turisti, povedal. Ešte je len 1. júnový týždeň a už je leto v plnom prúde. Asi pol minúty sme všetci stáli s rukami vo vreckách a dívali sme sa, ako otec a syn rozmýšľajú. Napokon sa ozval Al junior. A čo Stanley, ocko? Povedal jeho otec. Čo ja viem? Odkiaľ vieš, že už otvoril? Počul som, že tento rok sa chystá, odvetil mládenec. Tak mi to povedala Mary Ellen. Minulý týždeň stretla Stanleyho na pošte. Kto je Stanley? Spýtal som sa. Stanley Chowder, povedal Al senior, zdvihol ruku a ukázal na západ. Asi 5 kilometrov odtiaľto má hore na kopci hotel. Stanley Chowder, zopakoval som. Aké smiešne meno. Presne, prikývol Al. Ale Stanley mu to neprekáža. Myslím, že sa mu to meno páči. Poznal som človeka, ktorý sa volal Elmer Doodlebaum, povedal som. A odrazu som si uvedomil, že rozhovor s Almi ma baví. Ako by sa vám páčilo, keby ste museli celý život existovať s takýmto menom? Al senior sa usmial. No, veľmi nie, vôbec nie. Ale aspoň by si to ľudia zapamätali. Ja som celý život Al Wilson a to je skoro to isté ako Joe Doe. Na takom mene sa nemáte čoho chytiť. Al Wilson. Len vo Vermonte je určite aspoň 1000 Alov Wilsonov. Hádam to s tým Stanleym skúsime, povedal Al junior. Človek nikdy nevie. Ak náhodou nekosí trávnik, možno to zdvihne. Kým štíhly mládenec odišiel do kancelárie telefonovať, jeho zavalitý otec sa oprel o moje auto. Vylovil si z vrecka košele cigaretu, strčil si ju do úst, no nezapálil si ju. A porozprával nám smutný príbeh hotela Chowdera. To teraz Stanley robieva, povedal. Kosí trávnik. Od skorého rána až do popoludnia sa vozí na červenej kosačke a kosí trávnik. Začína sa to, keď sa v apríli roztopí sneh a skončí sa to, až keď v novembri začne znovu snežiť.
Každý deň, či svieti slnko alebo prší, sa vozí po svojom pozemku a celé hodiny kosí trávnik. Keď príde zima, trčí dnu a pozerá televíziu. A keď už má dosť pozerania televízie, sadne do auta a ide do Atlantic City. Ubytuje sa v jednom z hotelov s kasínom a 10 dní v kuse hrá blackjack. Niekedy vyhrá, inokedy prehrá, ale Stanley mu to je jedno. Má z čoho žiť a ak občas príde o pár dolárov, čo na tom? Poznám ho už dlho, tuším vyše 30 rokov. Kedy si robil účtovníka v dole v Springfielde v Massachusetts. Asi v 68. alebo 9. aj s manželkou Peggy kúpili ten veľký biely dom tam na kopci. A potom som sem chodieval na víkendy, na letné prázdniny, na Vianoce, vždy keď sa dalo. Snívali o tom, že si to prebudujú na hotel a keď Stanley pôjde do dôchodku, budú tam bývať nastálo. A tak Stanley pred 4 rokmi prestal robiť účtovníka. Spolu s Peggy predali svoj dom v Springfielde, presťahovali sa sem a otvorili hotel Chalder. Nikdy nezabudnem, ako sa prvú jar narobili, aby mali všetko pripravené na víkend po dní vojnových obetí. Všetko fičalo podľa plánu. Vynovili to tam tak, že sa dom ligotal ako šperk. Zamestnali šéf kuchára a 2 chyžné. A potom, keď sa chystali zapísať prvé rezervácie, Peggy dostala infarkt a zomrela. Rovno v kuchyni, uprostred dňa. V jednej chvíli je nažive a rozpráva sa so Stanleym a šéf-kuchárom a v zápätí leží na dlažke a dodýcháva. Stalo sa to tak rýchlo, že zomrela ešte skôr, ako z nemocnice vyštartovala sanitka. Preto teraz Stanley kosí trávnik. Niektorí si myslia, že mu trochu preskočilo. Ale keď sa s ním rozprávam, vždy je to ten starý Stanley, ktorého som spoznal pred 30 rokmi. Taký istý chlap, akým vždy bol. Smúti za Peggy, to je všetko. Niektorí muži začnú piť. Niektorí si hľadajú novú manželku. Stanley kosí trávnik. Na tom predsa nie je nič zlé. Už dávnejšie som ho nevidel. Ale ak to Mary Ellen dobre pochopila, a ešte som sa nestretol s tým, že by niečo zle pochopila, potom je to dobrá správa. Znamená to, že Stanley mu je lepšie, že chce znovu začať žiť. Ale junior je preč už zo pár minút. Možno sa mýlim, ale stavím sa, že Stanley zdvihol telefón a práve sa dohadujú, ako vás troch dostať na kopec. To by bolo čosi, nie? Ak Stanley otvorí hotel, budete prví platiaci zákazníci v dejinách hotela Chalder. To bude paráda.